Jazero Tisa vzniklo z dôvodu protipovodňovej ochrany, ako aj pre potreby poľnohospodárstva. Naplnenie priehrady sa skončilo v roku 1990 a s rozlohou 127 km² sa stalo druhým najväčším jazerom po Balatóne. Je dlhé 27 km s priemernou hĺbkou 1,3 metra, ale najväčšia hĺbka jazera je 17 metrov. Plitká a rýchlo sa zohrievajúca voda je vhodná na kúpanie a vodné športy. My sme sa plavili loďkou na jednu z 12 rozhľadní, ktoré sú na jazere. Zálivy, mŕtve ramená, ostrovčeky, množstvo rýb i vtákov láka milovníkov prírody a pokoja. Popri pobreží vzniká čoraz viac rekreačných stredísk, verejných kúpalísk a kempingov. Jazero sa dá obísť na bicykli po asfaltovom chodníku Eurovelo 11. Cyklistické túry sa dajú kombinovať s vodnými. V obci Poroslo sa nachádza najväčšia európska sústava sladkovodných akvárií, predstavujúca faunu jazera a Karpatskej kotliny. O tom však bude samostatné video.